Takže zdravím priatelia, tak ako som včera spomínal, dneska robím liečenie fumigáciou s liečivom Varidol. Mám už všade povkladané pasíky do podmetov, teraz ich idem vyberať. Vlastne postupne, jak som dával do úľov, vyhorené. Takže používam takýto pliešok ako podložku, aby to nebolo priamo na tej plastovej podložke. A tam na tých spodných úľoch 1, 2, 3, 4, 5 a tam 6, 7, 8 som použil, mám taký fúkar domácej výroby. Dá sa to kúpiť aj na internetových obchodoch vo včelárskych potrebách. Ale s tým fúkárom to ide dosť pomaly. Vlastne strčí sa to cez očko, ja to mám teda tak zrobené, že cez horné očko to strčím do úľa, vzadu mám ventilátor, je to napojené na autobaterku a vlastne dnuka v tej rúrke, do ktorej ide ten vzduch z ventilátora, tleje ten pasík. Uvidíme, vyskúšal som na schvál tak, že niektoré úle som robil štandardne, že som dával do podmetu vyhoreť pasík, niektoré som robil s tým ventilátorom. Uvidíme, že aká bude účinnosť. Potom ďalšie liečenie urobím už čiste iba do podmetu a vlastne budem sledovať na týchto 8 rodinách, že či budú menšie spady alebo väčšie, teda že to prvé liečenie s tým ventilátorom, že či bolo účinnejšie alebo menej účinné. Ale celkovo by som tomu ventilátoru nejako sa chcel vyhnúť, lebo kým ten pasík zhorí, trvá to 4 minúty. Treba ísť osobitne každý úľ vlastne to prefúkať a mám 30 rodín krát 4 minúty, to je 2 hodiny práce s tým zadymovaním. Keď dám tie pasíky do podmetu, je to otázka 15 minút. Takže zajtra sa prídem pozrieť na podložky. Podložky mám vyčistené po včerajšku, aké budú spady a podľa toho urobím druhé, po prípade tretie fumigovanie. Takže majte sa zatiaľ, priatelia.